Pravdou je, že veľa ľudí na Wall Street nerobilo svoju prácu veľmi dobre. Začalo sa to pred 16 mesiacmi ako hypotekárna kríza, ktorá sa pomaly rozvinula do úverovej krízy. Obnoví to dôveru v americkú ekonomiku? Masaker na Wall Street. Je to neobvyklý krok od dosluhujúceho prezidenta, ale aj krajiny. Snažia sa byť zástancami voľného trhu. Čiže im prejde takmer čokoľvek. V piatok kongres konečne zákon schválil a prezident ho podpísal. Začneme obnovovať silu a stabilitu amerického finančného systému. Finančný záchranný balíček, ktorým daňoví poplatníci vyplatia zlé investície Wall Street. Finančná búrka udrela v plnej sile. Len za 6 mesiacov zmizli 3 z 5 najväčších nezávislých firiem na Wall Street. Tie čísla sú ohromujúce, ale nedokážu vysvetliť chamtivosť a neschopnosť, ktoré tento chaos spôsobili. Bez regulácie, bez dohľadu, bez disciplíny. Obrovský dlh, ktorý narástol kvôli ľahkomyselným pôžičkám a zložitým zárukám. Myšlienka, že môžete požičať peniaze niekomu, kto ich nedokáže splatiť, nie je taký dobrý nápad. Neviem, prečo ide tá spoločnosť do kongresu. Myslia si, že si tie peniaze môžu vziať a robiť s nimi, čo chcú. Ale tak premýšľali ľudia, ktorí zarábali 10 miliónov ročne. Rozhodli sa našu krajinu potrestať. Neil Kashkari, ktorý má túto záchranu na starosti. Mali byť tí najmúdrejší investori na svete a spôsobili to oni sami. Nazval by som to trestuhodná nedbanlivosť a neschopnosť. Rozhodne to nestojí za to. Namiesto toho, aby pomohli spotrebiteľom s hypotékami a pôžičkami, Ľudia vo vedení týchto firiem sa rozhodli ignorovať to a riskovať, aby sa obohatili. A to je naozajstný zločin. Aké je riziko? Ale pravdu. 12 miliárd. To je nepriateľné. Lenže my máme teraz problémy. Naši klienti sa od nás chystajú odísť. Úlohou je zachrániť túto firmu a nie klientov. Firmu. Presunuli sme 4 miliardy na termínované vklady. Klienti prídu na to, že majú bezcenné papiere. Tento krok nám získa najviac tak pár týždňov. Merrill sa za tie papiere zaručili na 2 týždne. Chcú 200 miliónov. 2 týždne nie je nič. Potrebujeme tak 2 mesiace. Musíme si stanoviť priority. Je na čase zbaviť sa všetkých certifikátov na trhu. A čo investori v penzijných fondoch? Ide tu o viac ako 15 miliard. To nie je náš problém. Keď ďalšie firmy urobia to isté, Našou prioritou je zachrániť túto firmu a vysrať sa na ostatných. Naša zodpovednosť začína a končí pri našich partneroch a akcionároch. Investori riskujú a prichádzajú o zisk. To riziko všetci poznajú a berú ho. Nesťažujú sa, keď peniaze na trhu zarábajú. Prečo by sa sťažovali, keď prerobia? Zbavte sa ich. Všetkého sa do ryti zbavte. Aj keď sa tých akcií zbavíme, nie sme dosť chránení a nemáme padák. Ja sa o to postarám. Charlotta? Áno, pane. Môžete mi dohovoriť schôdzku na obed s ministrom financií? Dobre. Dnes. Rozumiem, dnes. Ďakujem. Zaregistroval som. Reagujem. Dobre, posielam to tam. V poriadku, tak to môžeme. Tak vám to posielam. Počúvam vás. Samozrejme, inak by som vám nevolal. Počul si ho. Celá firma je v ohrození. S 51 miliónmi vo vačku. A vieš ako aj ja, že je to hlúposť. Ide tu o Stancrofta. Jeho súťaženie z jeho pešiakmi. Áno, ale nemáme na výber. Však? Počúvajte, ľudia. Takže, mám pre vás všetkých super správu. V nasledujúcich 3 dňoch vám zvýšime prémie o 3%. Musíte obvolať najdôležitejších klientov a vychváliť ten super fond pre rast trhu s nehnuteľnosťami. V priebehu pár minút dostanete správu so zoznamom produktov, ktorých sa potrebujeme zbaviť. Ten, kto ich predá najviac, dostane najväčšiu prémiu. Takže do toho, ľudia! Do toho! Chcem vidieť tie čísla, predávajte! Ďakujem. Zlatko. Láska.
Dobrá správa je, že vidíme, že tie nádory sú kompletne preč. To je dobrá správa. Je ešte aj zlá? Nie práve zlá, skôr nie až taká dobrá. Stále máte problémy so žľazami a preto sa vám vrátili tie symptómy. Dostali ste ich? Áno. Aj keď sú nádory preč, tak sa žľazy správajú, ako keby tam ten nádor stále bol. A čo s tým? Hormonálne injekcie raz týždenne. Bude to metóda pokus-omyl. Kým pre vás nenájdeme tú správnu kombináciu. Navyše, vaša hladina cukru v krvi prudko vyletela. Je to reakcia žliaz na nádor. Budeme vás liečiť kvôli cukrovke. Bude v poriadku. No, áno, je len viac spôsobov, ako vás vyliečiť. A čo... My sme... Snažili sme sa predtým o dieťa. No, v súčasnosti by to bolo veľmi rizikové tehotenstvo. Nie je to niečo, čo by som vám odporučil, ale keď vás pomocou liečby dostaneme na priateľnú úroveň, ktorá by znížila riziko, potom áno. Existuje nová génová terapia, ktorá by vás mohla dostať do normálneho stavu rýchlejšie. Je to trochu experimentálne, ale... Prihláste nás. Áno. Výborne. Papiere majú na recepcii. A Rosie, viem, že je to ťažké, ale snažte sa odpočívať a nerobte si starosti. Ďakujem. Ďakujem, doktor. Prosím. Dosiahli ste limit vášho poistného krytia. Limit poistného krytia? To je pre veľa poisťovní bežná vec, zavolajte tam. Čo sa týka dnešnej návštevy, potrebujeme platbu, aby sme si dohovorili ďalší termín. A zavoláme vám kvôli termínu neskôr. Nie, v poriadku, použijeme kreditku. Určite ide len o chybu. Vyťahnem peňaženku. Tu je... Ďakujem. Tak, tu je. Chceš použiť kreditku? Čo myslíš? Nechcem. Hlavne im zavolaj. Platí stále ten budúci útorok? Dá sa to? Áno, zastavte sa a uvidíme. Dobre. Ďakujem. Ďakujem. Dovidenia. Ďakujem. Limit poistenia? Neviem. To je prvý raz, čo to počujem. Viete, volal som vám za posledný rok už 100-krát. Mali ste mi to povedať. Pane, v zmluve je jasne uvedené, že... Odvtedy, čo žene diagnostikovali nádor, ste mi poslali tonu papierov. Nemôžem si všimnúť každú vetu tým drobným písmom. Pracujem každý deň. To je firemná stratégia. Chápem, ale to predsa nemá čo robiť. Ľutujem, ale v tejto chvíli pre vás nemôžeme viac urobiť. Takže mi hovoríte, aby som išiel do riti? Pán Becksford, je mi ľúto. Pochybujem, že je vám to ľúto. To ani nemá byť. Pán Becksford, veľmi sa ospravedlňujem. Prepáč. Miláčik. Jim, je to zbytočné. To nehovor. Je to tak, vieš. Ležím tu a nemôžem ísť do práce a je mi stále zle a ty tvrdo pracuješ. Áno, pre nás. Jim, videla som faktúru. A tá hormonálna terapia stojí $300 za dávku. A potom všetky tie ďalšie lieky a tá génová terapia. Tá môže pokojne stať 50 až 70 tisíc a pokiaľ to poistenie nehradí... My tie peniaze máme. Ja ti nemôžem dovoliť minúť naše úspory. Dosť. Počúvaj ma. Potrebuješ to. Vyliečiš sa. A potom môžeme mať dieťa a budeme žiť život, aký sme chceli, dobre? Dobre. Dobrú noc. Dobro. Zlatko? Láska. Čo to robíš? Čo myslíš? Vieš, predsa, že ešte nemám otehotnieť. Môžeme si to cvičiť?
Áno? Áno. Jim, milujem ťa. Veľmi. Kamarát, to je na hovno. Poistenie má limit. To znamená, že je tam obmedzenie toho, koľko môžeš mesačne zaplatiť za rozumné lekárske ošetrenie. Áno, je to malým písmom, že keď veľmi ochorieš a bude to veľmi drahé, prestanú to preplácať. Rozlúčim sa s tými 3 infarktami, čo som plánoval do 60-ky a ak ochoriem, zastrelím sa. Doriči, Rosie je z toho úplne hotová. Čo budeš robiť? Mám trochu peňazí bokom. Armádny dôchodok a tak. Zavolám maklérovi. Trhy teraz stoja za hovno. Do čoho chceš investovať? Do dlhopisov. Sú bezpečné. To dúfam, kamarát. Zavolám cez pauzu. Doriti. Nezarábam dosť. Tak ako vy, lenivci, čo? Akurát ste vyliezli z postele? Tu je Jim Bexford. To je druhá zmena pre teba, obed, pre nás raňajky. Sadni si, už sme ti objednali. Je to jednoduché. Tom si dáva cheeseburger, Jim si dáva chili. Studené chili a vždy je prekvapený. Však vieš. Ale vždy ho zje. Daj mi pár dní a potom mi zavolaj. Dobre. Veľmi rád by som ti pomohol. Zavolám. No a ako to vyzerá s mojimi fondmi? Jim, Haló? Porozprávame sa o pár dní. Haló? Dobre. A presne to myslel, premýšľal o tom. Ahoj, kamarát. To je somár. Čo je? Kto to bol? Maklér. Vypadával mu signál. Každý je teraz na svojho makléra nahnevaný. Ja s Frankom sme zistili, že sme prerobili 20% úspor na penziu. Sú fuč. Sú preč, všetko zmizlo. Ako to? Zlé investície pre hlupákov, ako sme my. Mal som ísť na niektorú z tých ich múdrych schôdzí. Schôdze sú na hovno. Naši správcovia robia len to, čo je dobré pre nich. A je jedno, koľko ľudí na tie schôdze príde. Vraj kolektívne vyjednávanie, je to na hovno. Vieš, čo s Freddym robíme v práci? Pokutujeme bezdomovcov za to, že spia v parku, alebo nejakého iného hlupáka za zlé prechádzanie ulice. Ale tí naozajstní zasraní zločinci sú v centre na Wall Street a nosia obleky, ktoré stoja viac ako ktokoľvek z nás za robí za rok. Ukradnú viac peňazí, že ani väzňovi v base sa nikdy nezdalo, že by toľko ukradol. Aj keď ich chytia, ale to určite nie. Ale keby áno, tak by dostali náramok na členok a domáce väzenie. Vo svojich sídlach, kde im prídu aj prostitútky. Strávia tam noc. Ty, miláčik, s ktorými sa ti chce stráviť noc? Ty z Wall Street. Wall Street, prásk. Vysrať sa na nich, naozaj, vysrať sa na nich. Áno, robíte všetko preto, aby ste Jima rozveselili. Áno, my sa len tak bavíme, ty budeš v pohode. Ahoj, chlapi. To, čo vždy? Hranolčeky pre neho. So všetkým. A hovec je pre vás. A moje čili? Už sa to nesie. Doriti... Čo? Nech je teplé. Je studené. Dobre. Prečo sem chodíme? Jedlo je tu hrozné. Veľké porcie. Je to teplé. Presne. Ako sa má Rosie? Zvláda to. Bol to náročný rok. Bojuje. Pozdravujú. Áno. Ona to zvládne, neboj sa. Zvládne to. Čo tvoja žena? Super. Podvádza ma. Čože? Vaše picie. A keď budete ešte niečo chcieť, zavolajte ma. Ako to? Som policajt, asi to bolo nevyhnutné. To bolo. Ako si to zistil? Prečítal som si jej SMS-ky. Bolo to erotické čítanie. A čo budeš robiť? To ešte neviem. Neviem, či mám teraz vymlátiť dušu z toho hajzla, alebo či mu nemám poďakovať, že sa žena nenudí a neotravuje ma. Naozaj sa neviem rozhodnúť. Môžeme sa baviť o niečom inom? O jeho priateľke? O koho? O tvojej? Jeho? Bolo to v správach. Bavili sa tam
O tom, s kým by ste sa chceli vyspať, hej? Po A so svojou ženou, alebo po B, a kým stačí odpovedať, ona povie B. Poznal som to. Manželia sú posteli a tá žena hovorí. Vieš, keď zomriem, vzal by si do mojej postele inú? A on hovorí, áno. Ona na to. A vezmeš si ju? On povie, možno. Ona, dáš jej moje golfové palice? On nie. Je to ľaváčka. Už chápem, prečo sa vy dvaja rozvádzate. Urobil si to najlepšie, nevzal si manželku policajtku. Vzal si dievča, ktoré miluješ. Áno, to je pravda. Drž sa, Rosie. Jasné? Na zdravie, chlapi. Na zdravie. Naživá, Rosie. Simon Johnson, mohli by ste pre našich divákov uviesť príklad plutokratickej nadvlády v americkej politike? No, je tu niekoľko príkladov. Robert Rubin, jeden z predsedov Goldman Sachs, bol ministrom financií za prezidenta Clintona a keď vo funkcii skončil, tak sa stal predsedom predstavenstva Citigroup. John Corzine, guvernér New Jersey, riaditeľ NF Global, John Snow, minister financií za prezidenta Busha, sa po odchode z politiky stal riaditeľom Cerberus Capital Management, veľkej privátnej kapitálovej spoločnosti, v ktorej je vo výbore aj Dan Quayle. Zlatko, Láska? ako sa cítiš? O trochu lepšie. Alebo Dobre. minister financií, ktorý bol hlavne zodpovedný za dereguláciu finančných derivátov a otvorenie celého trhu. Potom zarobil milióny dolárov na rizikových fondoch, ktoré investujú práve do takých derivátov, ktoré dereguloval. Henry Paulson, výkonný riaditeľ Goldman Sachs, z Goldman Sachs odišiel, aby sa stal ministrom Zajtra idem k lekárovi. Pôjdeš so mnou? Samozrejme. Ako je to s platením? Zlatko, zatiaľ musíme platiť kreditkami. Na kreditkách zvýšili úrokovú sadzbu a už som s nimi To zaplatila je v pohode, ďalšie. neboj sa. Ja lenže v poslednom čase tak tvrdo pracuješ. Čo iné mi zostáva? Robím to pre nás. Dobre. Ideš spať? O chvíľku. Dobre. Chris Dodd, predseda bankovej rady v Senáte, získal po veľmi dlhom jednaní 13 miliónov z fondov na kampaň. Budúci týždeň. Pôjdeme. Jim? Čo sa deje? Bohužiaľ ti musím povedať, že tvoje obligácie boli vyradené z burzy. Ako to vyradené? Práve teraz prebieha vyšetrovanie. Čoho? Vyšetrovanie niektorých investičných portfólií. Vyzerá to, že značná časť tvojho fondu bola odklonená do obligácií, ktoré sú trochu podozrivé. Takže nič nevieš? Nie, teraz to nevie nikto. Si môj maklér, dostávaš za to zaplatené. Ty si dal moje peniaze do špinavého obchodu? Keď sme sa prvý raz stretli, tak som ti hovoril, že investujem do čistých vecí, ale asi za tým všetkým stojí samotná firma. Nemôžem povedať viac, valí sa to ako právnická lavína. Ako je to možné? Musíme počkať, kým sa vyšetrovanie neskončí. Vyzerá to, že tvoja investícia
Bola dobrá, taká, aká mala byť, ale potom všetko stratilo hodnotu. Otázkou je, či firma vedela, že tá úvodná investícia bola zlá. Hovoril si, že investuješ len na istotu. To áno. Ale ja som len malý hráč. Neriadím celú tú hru. Vieš, musím ti povedať, že nie si jediný, koho to postihlo. Tvoje investície, moje investície, investície veľa nešťastníkov. Čože? Nešťastníkov? Ty si mi povedal, že na tých investíciách zarobím 8 až 10%. Áno, presne toto mi povedala firma. Ja som to preveroval. Urobil som si prieskum. Manažér kancelárie povedal, aby tam klienti investovali. Do čoho si ešte investoval? Do obligácií komerčných nehnuteľností. Vieš, ono to vyzeralo ako super projekt. Preveril som špecifikácie. Urobil som prieskum. Vyzeralo to, že budú dostávané, lenže teraz sú pozastavené. A preveril si tie budovy osobne? Navštívil si tie nehnuteľnosti? Ľudia, ktorí prieskum robili, mi povedali, že je to skvelá príležitosť. Čo budeme robiť? Zistíme informácie ohľadne vyšetrovania ale musím ti povedať, že to bude nejaký čas trvať, kým sa celá tá vec vysvetlí. Hovoríš mi, že som prišiel o všetko? Nie nutne. Prebehne niekoľko veľkých súdnych pojednávaní. Chcem späť svoje peniaze. Takto investície nefungujú. Musíš počítať aj so stratami. Pre mňa to ale nie je hra. Ide o moje životné úspory. Ja to chápem. Cítim s tebou. Tiež som prišiel o dosť peňazí. Tak toto s investíciami chodí. Ľutujem. Niečo ti dajú, niečo ti zoberú. Ako to ide s predajmi? Sme na 20%. To nie je vôbec také zlé. S tým súhlasím. Lenže cena stále padá. Pane Bože. A kam tá cena padá? Na nulu? Neviem. Klienti pochybujú o našej dôveryhodnosti. No, niektoré veci sa nikdy nemenia, však. Daj mi zase vedieť. Rosie? Som tu. Idem neskoro. Musel som zaskočiť za kolegu. Si v poriadku? Áno, v pohode. Môžeš mi povedať všetko. Ja viem. Volali z banky. Áno? Čo hovorili? Nechali odkaz na záznamníku, že im máš zavolať. Alebo sa tam čo najskôr máš zastaviť. Niečo o našej hypotéke alebo úrokoch. Chcela som tam zavolať, ale... Postaram sa o to. Zavolám im. A je tu toto. Od makléra. Jim, čo sa deje? Zlatko, nič sa nedeje. Prosím, nestaraj sa. Nechaj to tak, ja sa o tieto drobnosti postaram. Ty sa lieč, dobre? Nestresuj sa. Dobre. Napustím si vaňu a zapnem si hudbu a zapálim sviečky. Sviečky? Áno, poď aj ty. Dobre. Fajn. Neviem, čo ti mám povedať. Robíš si srandu? Povedal si, nech investujem do nehnuteľností. Píšu mi, že odo mňa chcú ďalších 60 000. Oni sa asi zbláznili. Hovoril som ti, že toto nikto nečakal. Dám ťa na súd. Zažalujem ťa. Hlavne sa upokoj. Určite niečo vymyslíme. Sean, tu je Jim. Zaskočí za mňa pár dní. Pokojne, ďalšie problémy? Niečo sa zvrtlo. Niečo z Rosie? Nie, len musím vyriešiť pár vecí. Dobre, maj sa. Ďakujem.
Investovali ste a prerobili. A teraz chcú viac peňazí na pokrytie nákladov. Jednoducho na nich podám žalobu. Takže tých 60 000 nebudem musieť zaplatiť? Vybavím, aby ste nemuseli platiť tých 60 000, ktoré od vás chcú, ale o pôvodnej investícii sa porozprávajte so štátnym zástupcom a do tej žaloby by išla aj vaša matka. Jasné, idem do toho. Viete, potrebujem $10 000 zálohu dopredu, aby som podal občiansku žalobu. 10? Ale toľko nemám. Ľutujem. Sú aj lacnejší právnici. Vašou investíciou sa zaoberať nebudem. Zrejme došlo k trestnému činu a tým sa zaoberá štátny zástupca. Môžem ich žalovať napríklad kvôli odškodneniu. Ale musíme začať podaním tejto žaloby, aby sme získali súdny príkaz, aby ste nemuseli platiť tých 60 000 a k tomu úroky. Mám len 1500. Ľutujem, Jim. Tento prípad zaberie dosť času. Vráťte sa, keď budete mať 10 000. Môžete si ich požičať, alebo si vybavte kreditku. No viete, na rozdiel od investovania u právnikov dostanete to, za čo si zaplatíte. Niečo vymyslím. Zavolajte mi. Alebo nie. V poriadku? Áno, ide to. Zadné dvere majú byť otvorené. Ako si sama? Ahoj, ako to ide? Boli dnes zápchy? Nie, v poriadku. No ide ale rovnaké stačí. To nie, čakajú, že im zaplatíš 60 000. Ja som prišiel o 18 000 v podielových fondoch. Presina na vysokú. Rodina tiež prišla o úspory. Som v koncoch. Prečo? Ty nemáš 60 000? No čo myslíš? Nemáš rodinu, od ktorej by si požičal? Takú možnosť nemám. Ja som na mizine, ale niečo by som mal. Môžeme s chlapmi urobiť zbierku. Chlapi. Odmietnem zaplatiť. Musím ísť do práce. Obed platím ja, dobre? Dovol mi to. Ďakujem, vážim si to. Nevzdávaj to. Bude to len lepšie. Áno. Chceš vydať? Nechaj si to. Ďakujem. Maj sa. Jim, ja mám 10 000 požičaní. Nie, ďakujem. Prosím, Čo? Jim, no tak, vieš, ja nemám dievča, nemám žiadnu rodinu, nemám vlastne nič. Dovol mi pomôcť ti. Veľa by to pre mňa znamenalo. Možno ťa zoberiem za slovo, aby som zaplatil toho právnika. Nevzdávaj to. Jeremy Stancroft, číslo 1 na trhu. Je to pohyblivá sadzba. Keď sú zmeny na trhu s nehnuteľnosťami, tak sa menia aj úrokové sadzby. Poistné sa zo dňa na deň zdvojnásobilo, tak toto určite nezvládnem splácať. Dostali ste pri podpise výhodné podmienky, ale v podmienkach bolo, že vaša úroková sadzba zareaguje na situáciu na trhu. Môžem refinancovať? No, vaše aktíva za posledných pár dní značne poklesli a vaša žena už asi tak rok nepracuje, však? Áno, ochorela. To mi je ľúto, ale na základe toho všetkého by refinancovanie nebolo pre našu banku rozumné riešenie. Vyhodíte ma? Nie, prišli smernice z hora, ale keby to bolo na mne, tak by som vám pomohol. Vždy môžete nakoniec predať váš dom. Teraz je nepredajný. Neviem, čo iné vám mám poradiť. Môžete vyhlásiť osobný bankrot. Nie, to nie. Pochopiteľná odpoveď. Ahoj. Ahoj. Bol si v banke? Áno. A? O čo išlo? Ako som hovoril, o nič nejde.
Dobre? Dobre. Vedel som, že ich zoženiete. Mám ich od kamaráta. Snáď to vyjde. Vyjde. Potom nájdem ďalších investorov, ktorí sa spálili a dáme dohromady kolektívnu žalobu. Kolektívne žaloby. Čože? Nebolo to vtipné. Nepodceňujte silu veľkej skupiny, keď ide o žalobu na odškodnenie. Jasné. A čo s tým listom ohľadne zaplatenia 60 000? Dám proti strane vedieť, že som váš právny zástupca a že vy to nezaplatíte. A čo potom? Viete, možno je tu ďalšie riešenie. Keď príjmete zodpovednosť, môže sa to hneď celé skončiť. Myslíte to vážne? Ste ochotní odpísať pôvodnú investíciu a nechať to tak, ak nebudú chcieť tých 60 000? Mal by som? Mali by ste to zvážiť. Môže trvať roky, kým sa trh s nehnuteľnosťami vschopí. Kým vymôžem predbežné opatrenie, aby som ich zastavil, budete zatiaľ roky platiť úroky kvôli žalobe na vás. Ale ten návrh fungovať bude? Pravdepodobne. Ale v práve nie je nič isté. Ponúkam vám to ako možnosť. Ale ak vás nechajú vycúvať, tak to budete môcť hodiť za hlavu. To bude najlepšie. Ale pozor, je treba jednať rýchlo. Premyslím si to. Zaplatili ste. Ja buď môžem podať žalobu, ako sme plánovali, alebo sa môžem pokúsiť vyjednávať priamo s nimi. Ale musím urobiť jedno alebo to druhé. Potrebujem deň. Pol dňa by bolo lepšie. Dobre, dobre. Dnes mám schôdzku s asistentom štátneho zástupcu. Napíšem to do toho listu. Ďakujem. Dajte mi vedieť, ako to dopadlo. Ian Marwood, asistent štátneho zástupcu. Ospravedlňujem sa, ale som si istá, že som si 2-krát overila program pána Marwooda, keď ste volali, ale vyzerá to, že na vás nemá dnes čas. Volal som vám 3-krát. Je mi to ľúto, ale ak chcete, nechám mu odkaz. Dobre, odpoviete mi na pár otázok. Obávam sa, že vám nepomôžem s ničím. Nie som ani právna asistentka, som len sekretárka. A to má byť vaša výhovorka? Viete vôbec, čo sa tu deje? Počuli ste moje meno? Nie, ospravedlňujem sa, pane, nie, neviem. Vy ste... Majra, kávu. Pán Marwood, potrebujem s vami hovoriť. Prosím, som Jim Becksford. Prosím, ja vás prosím. Musím vás požiadať, aby ste odišli. Nenúďte ma volať ochranku. Ja som ochranka, ty krava. Daj tie svoje ruky preč. Tak, ako to dnes išlo? Ten hajzel na mňa nemal čas. No ale veď si mal dohovorenú schôdzku. Áno. Asi v pohode? Dovolali ste sa do odkazovej schránky Petersonovej právnickej kancelárie po zaznení tónu... Tí hajzli nikdy neberú telefóny.
Vieš, tie moje peniaze, naozaj, netráp sa tým, ako ich vrátiš. Mne na nich teraz vôbec nezáleží. Vážim si to. Išiel som za štátnym zástupcom, aj do banky. Celý ten systém je zmanipulovaný. Vieš predsa, že stojí za hovno. Áno. Áno, stojí. Poď sa napiť, na chvíľu na to zabudneš. Asi najlepší príklad toho, ako to funguje, je záchrana AIG. A keď AIG zbankrotovala, Nechal som mu už kopec odkazov. To on je ten, čo má na starosti žalobu na tie maklérske firmy, nie? Je to jeden z jeho mnohých prípadov. Ale ja s ním potrebujem nutne hovoriť. 100 centov z každého dolára bolo zaplatené veriteľom Goldman Sachs. Keď nejaká firma skrakuje, tak nečakáte, že dostanete späť 100% peňazí, pretože ide o skrachovanú firmu. Ďakujem. Môžete čakať, že dostanete možno tak 50 centov za dolár. A možno ani to nie. Americký daňový poplatník zaplatí Goldman Sachs 100 centov za dolár. Pravdou je, že veľa ľudí na Wall Street nerobilo svoju prácu veľmi dobre. Na Wall Street sú protesty, ale len pár tisíc ľudí. Nechápem, prečo sa Američania kvôli tomu ešte nevzbúrili. Ide tu o trestné činy. Je to očividná sprenevera a stret záujmov. A ako sa to celé rieši? Neprebieha žiadne vládne vyšetrovanie, nikto nebol zatknutý, nepadli ešte žiadne obvinenia, nikto to ani neprešetruje. Aj keď sú všetky informácie verejne prístupné, chodia medzi nami zločinci. A teraz chcú banky rovnakú vieru, ktorú máme v našu vládu. Banky obchodovali s nápadmi, majú k dispozícii deriváty a robia výmeny sem a tam a to musí prestať. Nemôže to takto ďalej pokračovať. Musíme podložiť naše obchodovanie skutočným majetkom a nielen kúskami papiera, ktoré sú len a len nápady nejakých bohatých ľudí. Ahoj, Zlatko. Ahoj. Čo tu robíš? Nemáš byť dnes u doktora? Zrušila som to. Čože? Naše kreditky boli minule zamietnuté. A volali sem vymáhači dlhov, tak som zavolala do banky a už všetko viem. Sme na mizine však. Dali sme peniaze do toho fondu. A ten je preč. Jim. Jim, je to v poriadku. Ja to chápem. Chcel si ma chrániť. Bude to v poriadku. Dostanem peniaze späť. Vyriešim to. Bolo na teba toho veľa. Objavili sa ti kvôli mne vrásky. Budeš v poriadku. Neboj sa. Nie, nebudem. Ale to nevadí. Ja som len chcela, aby sme mali dieťa. A viem, že by vyzeralo presne ako ty. A nič viac by som si neprijala. Zlatko, to nehovor. Predáme dom. Jim. To bude v poriadku. Zavolám právnikovi. Petersonová právna kancelária. Jim Becksford. Chcem hovoriť s pánom Petersonom. Chvíľku, počkajte. Ako
sa máte? No, dostal som list, že nám zabavujú majetok a napríklad z našej banky. Kvôli tým problémom s nehnuteľnosťami. Jim. Chceli ste ma zbaviť tej investície, keď odpíšu 60 000. Bolo by to vyšlo, ale nedali ste mi vedieť včas. Keby som ich kontaktoval skôr... Ja som vám volal ešte v ten deň. Bolo to až neskoro v piatok po 4:00 po obede, keď si dobre pamätám. To znamená, že som ich nemohol kontaktovať skôr ako v pondelok alebo útorok. Mal som tu veľa odkazov. A tá žaloba, čo ste podali? Predbežné opatrenie? Tá maklérska firma, cez ktorú ste investovali, zbankrotovala a ich aktíva kúpila iná firma. Nie je teraz koho žalovať. A pretože sú v bankrote, tak si musíte najať insolvenčného právnika, ktorý musí zrušiť oddlženie. A tá realitná spoločnosť? Tá čo? Aj tá je pod ochranou insolvenčného súdu. Nedá sa podať žaloba na spoločnosť, ktorá je v insolvenčnom konaní bez toho, aby ste si najali insolvenčného právnika, ktorý vám zaistí povolenie od insolvenčného súdu. Je to zložité. A prečo ste to nepovedali skôr? Na čo vás mám? Neozvali ste sa mi 2 týždne a rozhodne som nebol zasvetený do vnútorných finančných pravidiel týchto spoločností. To insolvenčné podávanie žiadostí bolo aj pre mňa prekvapenie. Najlepšie bude, keď zaplatíte tých 60 000, ja podám žiadosť na predbežné opatrenie, o ktorom sme hovorili, a pokúsime sa, aby ste nemuseli platiť tie narastajúce úroky. A ja nebudem chcieť žiadne ďalšie peniaze. Nemám 60 000. Jim, vyriešime to. Zavolajte mi neskôr. Je to moja vina. Nie, nie. Jim, nie. Ja som ochorela a preto máme dlhy. Nehovor tak. Môžu za to banky, výkonní riaditelia, makléri. Je hrozné vidieť, čo to s tebou robí. Je mi to ľúto. Idem do práce. Jim. Jim. Andy, chcel si so mnou hovoriť? Áno, poď ďalej. Zavri, prosím ťa. Jim, posledných pár dní nás kontaktovalo pár právnikov a exekučných spoločností a vyzerá to, že máš veľa dlhov. Je to inak. Odkedy Rosie ochorela, tak... Majú na teba súdny príkaz na mesačnú exekúciu tvojej mzdy. Koľko? Zostane ti 800. Dobre. Porozprávam sa s právnikom, kým tým ľuďom niečo dáš. My im ale nič nedáme. Jim, prepáč, musím ťa prepustiť. Zamestnanci nemôžu mať problémy. Chránia naše peniaze. Rozumieš, čo hovorím? Sme akreditovaná spoločnosť. Ináč stratíme poistenie a klientov. Nemôžeme ťa tu nechať pracovať nie za týchto podmienok. Zamysli sa nad tým, ako to vyzerá. Odstupné. A čo moje poistenie? Vieš, že je Rosie chorá. Plať si základné poistenie. Zostane mi 600. Ako ju z toho môžem uživiť? Ten šek je tvoje oficiálne odstupné. Dlhujeme ti mzdu za nadčasy. Odpracoval si tu veľa hodín a bol si lojálny. Miesto šeku som ich donútil ti dať v hotovosti 9 000. Hotovosť je lepšia. Takto o tom nebudú vedieť ani banky, ani exekútory. Som ti vďačný. Musíš mi vrátiť zbraň a preukaz zamestnanca. Jim, je mi to veľmi ľúto. Nevedel som to.
Opatruj ho za mňa. Teraz s vami nemôžem hovoriť, nechajte mi odkaz. Praje pekný. Jim, ako sa máš? Tu je Sean. Vieš, naozaj som nevedel, že sa to stane. Vážne, veľmi ma to mrzí. Mám ťa rád, kamarát, zavolaj mi. Rosie? Opatruj ho za mňa. Rosie? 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 Zlatko. Zlatko. Rosie? Rosie? Haló? Rosie? Rosie? Boh nás v živote navštevuje s mnohými záhadami. Nečakaná smrť je tá najnáročnejšia. Ale keď sa to stane, keď nás Boh zanechá nemých tvárov v tvár smrti, tak nám pripomína, že jediné, čo nám zostáva, je odpustenie. Musíme odložiť svoj hnev a tešiť sa na stretnutie s tými, o ktorých sme prišli, aby sme našli lepší život. Pretože kto je Boh, keď nie Pán? Boh je moja skala. Boh mi dodáva silu a ochraňuje ma na mojej ceste. Moje nohy urobil ako lane a drží ma, aby som stál na miestach, ktoré sú pre mňa vysoké. Učí moje ruky bojovať, aby moje paže napli medený luk. Dal si mi svoj štít záchrany a tvoja vlastná pravica ma podobierala. Tvoja pomoc ma učinila veľkým. Dal si mi miesto dosť široké pre moje kroky podo mnou a moje kroky tak nezakolísali. Prenasledoval som svojich nepriateľov a chytil som ich a neprestal som, kým neboli zahubení. Zrazil som ich na zem, takže neboli schopní vstať. Padli mi pod nohy, pretože si mi dodal silu k tomuto boju. Zariadil si, že sa moji útočníci podo mnou zrútili a tiež to, že moji nepriatelia sa ku mne otočili chrbtom. A pokiaľ ide o tých, ktorí ma nenávideli, tých som zničil.
ale necháte odkaz, my vám zavoláme. Ahoj, Jim. Tu je Sean. Nezdvíhaš mobil, si v poriadku? Vlastne vôbec neviem, čo by som ti mal povedať, ale myslím na teba, kamarát. Snáď si v poriadku, mám ťa rád, zavolaj mi. Tu je Jim a Rosie. Nie sme doma, ale necháte odkaz, my vám zavoláme. Ahoj, Jim, tu je Fred a Frank. Vieš, kamarát, radi by sme sa stretli. Čo tak obed? Alebo sa niekedy večer zastavíme, pozrieme si futbal. Chýbaš nám. Vystanete to. Naozaj. Pozrite sa. Dobrá práca, chlapi. Dobrá práca. Ďakujem svojej prekrásnej sekretárke, ktorá tak tvrdo pracovala. Po minulom týždni určite. Pán Marwood. Pán Marwood má veľmi veľa práce. Nerušte ho, prosím. Ja vás prosím. Je dobré. Je na čase, aby sa niektorí z nás odpotácali domov. Užite si víkend. Užite si. Haló? John? Čo? John, na toto je už teraz veľmi neskoro. Vieš, naozaj sa o tom teraz už nechcem baviť. Môžeš mi zavolať zajtra ráno? Dobre, ďakujem. Pán Marwood, Jim Becksford. Áno? Nechal som vám odkazy. Asi tak 20. No, teraz nie som v práci, viete, ale ak sa chcete porozprávať... Prišiel som o úspory. O dom, o prácu, o ženu. Pozrite sa, ja nemôžem za to, že vás opustila žena. Je mi to ľúto. Neopustila ma. Je mŕtva. Ale no tak, pane, prosím vás. Hovorím vám, stojte. No tak, dajte mi pokoj. No. Prieskum ukázal, že viera v stabilitu americkej ekonomiky panuje celým politickým spektrom. Už niekoľko desaťročí si Amerika užíva bezprecedentný ekonomický rast. Lenže bohužiaľ tento rast bol poháňaný obrovskými dlhmi a začína nastupovať doba ich splatnosti. A ako sa zvyšuje tento ekonomický kolaps, tak sa rozchádzajú názory na to, ako túto špirálu zastaviť. Hovorte tejto kríze ako chcete, ale je to tá istá stará hra. Bohatí bohatnú a chudobní chudobnejú. Ďakujeme a dobrú noc z newyorských správ na 7. kanále. Zástupca prokurátora zomrel opitý pri nehode. To je úžasné. Skutočne skvelé. Ako si to urobil? No, s tou novou nízkou hypotekárnou sadzbou to vlastne nebolo vôbec zložité. Zaplatil som len polovicu toho, čo predtým. Obráť sa na svojho poradcu. Získaš toho teraz oveľa viac. Ako to vyzerá? Dobre, všetkého sme sa zbavili. To je skvelé. Fantastické. A myslíš, že to bude stačiť? Áno, banka bude na tom výborne, ale naši klienti veľmi nie. Dobre.
Bola to jediná možnosť. Skúsili sme to a vyzerá to dobré. Nemám pravdu? Áno, celý čas si mal pravdu. Dobre, niečo také naozaj rád počujem. Rozumieš? Ratingové agentúry ako Standard & Poor's a Moody's sú súkromné a dokážu zničiť spoločnosti a dokonca aj štáty tým, Vyšetrovanie nehnuteľných superfondov. dokážu ovplyvniť aj výmenný kurz. Je to len ďalšia firma z Wall Street, ktorá dostala federálne peniaze, aby sa udržala nad vodou. Táto finančná kríza ničí nás všetkých. Otázne je, či budeme schopní tomuto aj naďalej čeliť. Rovnako ako ostatné finančné spoločnosti, aj Lehman Brothers pohltila táto finančná búrka. Superfond s nehnuteľnosťami, ktoré boli najžiadanejším produktom, 7,7 miliárd bolo vyplatených z tajných fondov z federálnych rezerv finančným inštitúciám v problémoch. Ľudia si myslia, že by tu vláda mala zohrať svoju rolu. Chcem sa otvorene vyjadriť. Prijímam plnú zodpovednosť za rozhodnutia, ktoré som urobil a za činy, ktoré som vykonal. JP Morgan vyhrala a pripíše si 31 miliárd v porovnaní so stratami. Dávali pôžičky takmer bez akýchkoľvek záruk. lenže sa to prevalilo všetko. Riskantný manéver sa lukratívne oplatil. Ale vložila sa do toho naša vláda a pomohla jednej zo svojich. Ale ak budeme aj naďalej vyhadzovať milióny dolárov na... V rovnakom čase sa čínska vláda pokúša využiť tieto udalosti, aby si vyjednala aspoň trochu výhodnejšie podmienky. Budeme to veľmi pozorne sledovať. Tu je Jim a Rosie. Nie sme doma, ale necháte odkaz. My vám zavoláme. Pán Wexford, tu je Bolt z banky. Poslali sme vám pár listov a nechali veľa odkazov ohľadne nesplácania vašej hypotéky. Ako som vám povedal pri našom rozhovore, nemá v súčasnej dobe banka inú možnosť, ako váš dom zabaviť. Ak máte nejaké otázky, pokojne zavolajte. Tu je Jim a Rosie. Nie sme doma, ale necháte odkaz. My vám zavoláme. Už nebudem brať telefón. Tak mi prestaňte volať, nechcem s vami hovoriť. Pán Wexford! James Wexford! Ste James Wexford? Vysťahovanie, zabavenie domu. Teší vás to? Vyhadzovať ľudí na ulicu. Ospravedlňujem sa, ale budete mi to musieť podpísať a zbaliť si veci. Do 2 dní tento dom opustíte. Pane, ak odtiaľto neodídete, príde šerif, aby vás vysťahoval násilím. Podpíšte to. Vezmite si ten papier a strčte si ho niekam. Ako chcete, aj tak vám bol doručený.
žiadnu hlasnú hudbu. Nefunguje. Choďte po schodoch. Počúvaj ma. A čo Jim? Neviem. Zavolám mu a zistím, ako sa má. Myslím na neho. Sean? Ahoj, Jim. Myslíme na teba. Počkaj, dám ťa na hlas. Dobre? Kamarát, chýbaš nám pri obede. Mal by si sem niekedy prísť. Potrebujem viac času. Áno, to chápeme. Chceli sme, aby si vedel, že sme tu pre teba. A nestrán sa nás. Pomôžeme ti postaviť sa na nohy. Veľmi si to vážim. Uvidíme sa. Dobre, kamarát. Ahoj. To sú tie dva kúsky, ktoré ste chceli. Máte prachy? Vyzerá to dobre. Kde ste slúžili? V 10. Odporúčil mi vás Stek. Je dobrý vojak. Áno. Nezabudnite na náboje. Niečo mi povedzte. Ste nejakým spôsobom napojení na políciu? Nie som policajt, len občan, ktorý sa bojí o svoju vlastnú bezpečnosť. Áno. Granáty? No áno, zostali mi tu dva. Ručné. Za koľko? Predám vám ich obidva za 100. Pre osobnú ochranu? Pre zábavu. S granátmi je zábava. Veľmi nebláznite.
Hej, ty! Späť k našej správe. Viceprezident známej maklerskej firmy bol zastrelený, keď išiel ku svojmu autu. Vyzerá to, že to bol cieľený útok. Náš reportér je na mieste s najnovšími informáciami. Ďakujem pekne. Situácia sa stále vyvíja, zatiaľ nie sú žiadni podozriví. Hovorí sa, že táto obeť bola vybraná kvôli zapojeniu do finančného sektora. Polícia stále hľadá stopy a tlačový hovorca vydal už predtým prehlásenie, že to vyšetrujú ako... Väčšina amerických voličov teraz verí tomu, že by Spojené štáty mohli zažiť totálny ekonomický kolaps. Spotrebitelia mali k dispozícii najrôznejšie druhy pôžičiek a preto sa tak veľmi jednoducho zaťažili dlhmi. Je ďalšia firma z Wall Street, ktorá dostane federálne peniaze, aby sa udržala nad vodou. Zatiaľ Ide tu o etiku, nemôžeme im dovoliť, aby vyhrali. Tiež chceme od vlády Spojených štátov späť naše peniaze. Vláda tým bankám pomohla, teraz chceme, aby pomohla nám. Firma Lehman Brothers je v bankrote, aj keď si naúčtovala 850 miliónov na právnických poplatkoch a účtovala aj masáže a večere. Asi 20 právnikov získalo viac ako 40 miliónov. Skôr ako niečo dostali ľudia, ktorí o peniaze prišli. Je naozaj prekvapivé, že im vláda vôbec dala tieto zmluvy bez toho, aby sa presvedčila, či majú kapitál, ktorý by mohol tieto náklady pokryť. Ľudia sú nahnevaní a majú na to právo. O chvíľu ideme. Vybral si niekto Wall Street za terč. Počkajte si na celú správu po reklame. Je to tak, tieto špekulácie vyhnali cenu fondu hore. Charlotta, čítali ste to? Zariadte mi hneď teraz osobnú ochranku v kancelárii. Samozrejme. To je hádam len žart. Pozrime sa. Čo máš nové, kamarát? Ako sa máš? Dobre, a ty sa máš ako? Ako sa cítiš? Dobre. Rád sa vidím. Som rád, že si tu. Si v pohode? Áno, som. Je ti lepšie? Už som objednal. Ale no, tak to si predsa nemusel. Už som to urobil. Chýbali ste. No. Aj ty mne? Áno. Mne tiež. Bolo nám smutno. Čo si robil? Nič také. Nič. Len som prežíval. Čo práca? Nepracujem. Je to ťažké, viete. Odkedy tu nie je Rosie, tak to nie je dobré. Ale čo už je to tak. Rozhodol som sa... Presťahujem sa. Naozaj? A kam? Neviem. Do iného štátu. Chcem vypadnúť. Kamkoľvek idem, tak všade vidím Rosie. Lezie mi to na mozog. Chápete to? Jasné. Áno, rozumiem ti. Niekedy sa mi chce urobiť to isté. Žena ešte neutiekla. Neviem, prečo Dory ti neodíde. Je to pre mňa záhada. No, miluje ťa. Áno, miluje ma. Miluje teba aj každého na okolí a to je problém. Ešte to s ním nevzdala. Miluje ma, jasné. Ale musíš nám povedať, kam pôjdeš, dobre? Určite. A je vhodný čas, aby som zmizol kvôli tomu strieľaniu. Áno, strašná vec. Celé mesto je v pohotovosti. Pozri sa. Možno sa to bude stupňovať. Myslíš? Určite ho chytia. Hádam áno. Šéf zúri. Niekedy to ktokoľvek nenávidí bohatých bankárov. To je milión podozrivých. Ten, kto ho chytí, toho povýšia, uvidíte. Ušetrím vám starosti. O čom to tu hovoríš?
Som to ja. Na chvíľku som ti uveril, vieš? Nie, naozaj. Ja z teba asi dostanem infarkt, naozaj. Dobre, kto má Rubena? Čo ten tvoj prst? Neviem, kam si tie prsty strkala, dostanem nejakú pohlavnú chorobu. Sklapni. Nie, znechutila si mi to, nerobím si žarty. Bojím sa teraz ten sendvič zjesť, určite dostanem opar. Mala by si na ten prst dať kondóm. To by si naozaj mala. Manželka má tesne pred pôrodom. Kúpil som mu členstvo v našom klubu. Stojí 90 000. Dobre, ďakujem. Som ti dlžný veľa. Hej, počuj si to, staň prosto. Áno, to je dobré. To vyzerá dobre. Áno, naozaj. Robert! Jim. Jim Becksford. Áno, jasné, Jim. Ahoj, rád ťa vidím. A ja teba. Hádam, si sa už schopil po tej našej malej finančnej katastrofe? Úplne nie. Blížim sa k tomu. Boli to ťažké časy. Všetci sme o niečo prišli. Keď som povedal manželke, že nebudeme môcť ísť na Barbados, tak na mňa nakričala ako na malého chlapca. Ale všetko sa vyrieši, nie? Jasné. Celý čas si to hovorím. Ver mi, je to tak. Vieš, dám ti novú vizitku. Niekde ju mám. Mám nápady na investovanie, ktoré by ťa mohli zaujímať. Pozývam ťa budúci týždeň na obed. Jasné. Musím už ísť, rád som ťa videl. Ja teba tiež. Zavolaj mi. Ďalší volajúci. Som rád, že tých bankárov zastrelili. Nie sú žiadne efektívne zákony. Človek dostane 5 rokov za prepadnutie benzínky, ale keď zničíte Ameriku, tak dostanete 20 miliárd a odkráčate si, áno? Ale násilie nie je riešenie, Gus. Nie je násilie riešenie našej vlády v Iraku a v Afganistane. Ďakujeme za váš názor. Máme ďalšieho volajúceho. Tu je Brian. Prečo ste Gusa prerušili? Myslím, že má pravdu. Ja som prišiel o dom a Wall Street sa nič nestalo. Prečo sú voľní? Dúfam, že to kúpi aj niekto ďalší. Dobre, na ďalšie telefonáty už v dnešnom vysielaní nemáme čas. Teraz sa pozrieme na dnešné trhy s americkým dolárom.
Robert, prosím. Robert? Jim. Jim, ako sa máš? Nebudeš veriť, ale vyhral som 50 000 v pokry. To je fantastické. Áno, neuveriteľné. Ale k veci, chcem radu, kam ich investovať. Mám jeden nový fond. Super, stretneme sa na káve? V kaviarni pri kancelárii? Áno, presne v tej. Dobre. Zajtra? Áno. Čo tak o 9:00? To znie dobre. Dobre, maj sa.
Vidíš? 856, to musí vyskočiť na 925. Vidíš tú pravú obrazovku? Nie, musíme tie podiely hneď predať. Musíme sa tých akcií zbaviť. Zbav sa tej druhej strany. Potrebujeme viac bodov. Ja tu nie som šéf. Buď ticho. Nemáš do toho čo kecať. Prosím, moja žena je tehotná. Čo je to za chlapa usmysá? Maggie, zavolaj ochranku! Hej, čo sa to tu deje? Vráť sa k manželke a buď vďačný, ty hajzel. Vypadni odtiaľto do riči! Choď! Rýchlo, utekajte! Utekajte! Rozumiem, 38 poschodie. Polícia prešetruje, či majú dnešné vražedné udalosti spojitosť s nedávnymi vraždami. Čo vieme je, že všetky obete boli zapletené do maklérskych škandálov. Ale bola tu pochybnosť, či s nimi vôbec bude môcť byť zahájené trestné vyšetrovanie zo spreneverí. Zmiznite odtiaľto. Von! Vypadnite! Ak chcete čokoľvek, takto sa vám to nepodarí. Sadni si. Priamo tam. Sadni si, Doriti. Stavím sa, že si ten stôl z tohto uhla ešte nevidel. Neviem, kto si myslíte, že som, ale... Nech chcete čokoľvek, takto sa vám to nepodarí. Povedal som ti, že máš hovoriť. Chceš vedieť rozdiel medzi bankárom a gangstrom? Gangster má vždy únikový plán. Aha. A mimochodom, ja viem presne, kto si. Si ten chlap, čo oddrbáva ľudí, aby si mohol plávať na jachte. Keď práve nesedíš vo svojom luxusnom dome, alebo si dohaduješ tenis zo strešného bytu s výhľadom na Central Park. Ako to všetko viete? Sledoval som ťa.
Problém s ľuďmi ako si ty je, že sa nevieš prestať chváliť. Zvyšok sveta trpí, ale ty zaistíš, že každý časopis v zemi vie o tvojich tromfoch. No, viete, sú to ľudia, ktorí čerpajú inšpiráciu z príbehov o úspechu. Robili by ste to isté, čo ja, keby ste mali tú šancu. Ja nie. Nedával by som pôžičky ľuďom, čo majú málo peňazí. Zarábaš peniaze na vykonštruovaných úveroch. Falšuješ účtovníctvo, aby si dostal prémie. To je celé. Otázkou je, prečo by som ťa mal nechať žiť? Si obchodník. Však? Predaj sa. Predať sa? Na tomto svete nie je jediná osoba s majetkom nad 100 miliónov, ktorá by k nemu prišla poctivo. Napríklad takí Vanderbiltovci, Carnegievci, Gettyovci, Morganovci, Herstovci, Rockefellerovci. Ako sa tí dostali k peniazom? Zaberali územia, spoločnosti a zabíjali pôvodné obyvateľstvo. Obchodovali s otrokmi a cez občiansku vojnu predávali zbrane severu aj juhu. Ovládali politikov a sú to americkí hrdinovia. Pohyb, idete! 38! Stadiel to! Čo učíme naše deti? Že poctivosť a práca sú kľúčom k úspechu. Moje deti nepôjdu do nejakej vojny. Pôjdu na Yale a Harvard. A budú to tie hlúpe deti bielej spodiny a deti z černošských get, ktoré budú bojovať v nesmyselných amerických vojnách a budú chrániť americkú bezpečnosť a firmy. A bude to moja firma. Bude to moja firma, ktorá bude stále viac bohatnúť a moje prémie budú väčšie. Ide tu stále o to isté. Sú to bankári, majitelia a poradcovia, kto bohatne. A malí ľudia, ktorí kupujú ich akcie a ktorí na tom prerobia. Ľudia ako vy. Niektorí sa z toho nespamätajú. Ako ja. To je systém voľného obchodu. To je kapitalizmus. To je konkurencia v kapitalistickej spoločnosti. Tak sa smutana vždy dostane na povrch. Tak silní vždy prežijú a slabí zase zahynú. Ako ona? Pozeráš sa na moju ženu, je mŕtva kvôli tebe. Viete, vôbec ma to neserie. Nepoznám vás a nikdy v živote som vás nevidel. A čo fond pre rast trhu s nehnuteľnosťami? Tam ste vložili peniaze. Tvoja spoločnosť mi ho predala. Kvôli provízii. Kvôli provízii. Tak to funguje. Máš rád konkurenciu? Ja ju milujem. Chceš sa zahrať na malú konkurenciu na voľnom trhu? Vy a ja. Nemôžem sa dočkať. Jedna zbraň, dvaja chlapi. Víťaz prežije. Napočítam do 3. 1, 2... No, pozrime sa, vyhral som. Podvádzal si. Ale to nie je dôležité. Dôležité je, že som vyhral. A je jedno, ako som vyhral. Si mŕtvý. Aj ja som podvádzal. Čisté! Odvete ho! Cieľ lokalizovaný a zneškodnený. Ponáhľajte sa! Čo mu pomôžeme vám? Budete v poriadku, nebojte sa. Čo vám je? Pridržte si to. Vyjadri sa niekto kompetentný.
som stále živý a voľný a sľubujem, že budem zabíjať ďalej. Všetci by mali vedieť, že som tu. Vojak obyčajných ľudí. A pokiaľ vláda, žalobcovia a sudcovia nesplnia svoju povinnosť, tak ja tú svoju splním.